Maťka, ukáž nám prosím ťa podpätky. Vraj je to riadna výška. Sú vysoké. A čo je vyššie? Ten tón, ktorý vyspievaš hore, alebo tie podpätky? Asi ten tón. Čo sa ťažšie udrží? Ty na nohách, alebo hlas v tej výške? Tak všetko je sila zvyku. Ja chodím aj na spev, aj som trénovaná chodiť vo vysokých podpätkoch, takže dúfam, že mi nič z toho neurobí problém, že ani nepadnem. Je tam hrozný hluk inak vonku. Ty budeš tak soft spievať, alebo tiež budeš takto revať? Tak hádam revať nie, ale uvidíš. Držíme palce. Ďakujem vám pekne. Keď to dáš dolu, tak ako vyzerá tá Maťa skutočná? No inak určite. Teraz som za dámu. Tak ráno každá vyzeráme inak asi. Málo kto vie posúdiť u mňa určite, ale inak vyzerám. Tak to bola dáma Martina Schindlerová. Maťka, držíme palce, nech to dobre dopadne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Veľmi rád by som si to svietnikom pozdravil pani, ktorú bola vidno v dokrutke publiku. Tá bola naozaj tak najúprimnejšie paralizovaná, čo je dôkaz toho, že dobrá pesnička donúti človeka, aby mu naozaj spadla sánka. Ja a môj moderátorský partner Svietnik vám teraz chceme predstaviť pesničku Môžeš ísť, Martina Schindlerová. Hovoríš mi niečo, zrazu ťa nepoznám. Nevládzeš už dýchať, chceš byť chvíľu sám. Chvíľu sám, ty myslíš, že už nikdy viac. Chvíľu sám je navždy útek na mesiac. Nerozumiem vôbec týmto tvojim hrám. Nevolaj mi láska, keď zas budeš sám. Chvíľu sám a ver mi, že to Schindlerová so skladbou Môžeš ísť a môžete za ňu aj vo finále hlasovať 9934.